Minulý týždeň sa niesol v znamení tragických nehôd. Polícia v Trnavskom kraji eviduje od utorka do nedele 4 dopravné nehody, pri ktorých prišlo o život 5 osôb. Najtragickejší deň v týždni bol útorok, kedy v okrese Trnava evidujeme až 3 smrteľné dopravné nehody. Policajti však museli dokumentovať aj ďalšiu smrteľnú dopravnú nehodu v okrese Galanta. V osobnom vozidle sa v nedeľu v noci viezli traja ľudia. 33-ročný vodič, vedľa neho sedel 27-ročný spolujazdec a vzadu bola 14-ročná dievčina. Na ceste medzi obcami Kráľov Brod a Dolné Saliby nezvládol vodič riadenie, dostal šmyk, narazil do stromu a auto sa niekoľkokrát prevrátilo do poľa. Po náraze prišli o život obaja muži, ktorí sedeli na predných sedadlách. Presné okolnosti a príčiny tejto dopravnej nehody polícia vyšetruje. V priebehu posledných 6 dní prišlo o život pri 4 nehodách až 5 osôb. Polícia v tejto súvislosti preto dôrazne žiada vodičov, aby sa pred jazdou riadne pripútali a rýchlosť prispôsobili nie prázdnej ceste, ale svojim schopnostiam.